broken wing. It didn't last a spring. He shoved me out before the nest was cold. I couldn't fly, but God, I tried. I hit the ground and I was on my own, alone in a big blue land with only my legs to stand and no one to lend a hand or to pick me up. I see the sky where you would fly, and I would wait for you so patiently. But I was weak, and soon I had an empty beak. I guess I wasn't worth the time, and I never had the chance to float in a weightless dance, to swim in the great expanse above me. The gravity holds me down. I'll never escape the ground, to live in the careless clouds where I belong. Zasekol som sa, pretože som v tom okamihu zacítil úder do prs. Pozrel som sa nadol a s rozdol som zbadal šíp zapichnutý v kabáte. Keď vstúpili, Rodenovi sa z toho všetkého zatočila hlava. Zložité armatúry na Stardaste boli v zrovnaní s týmto zariadením niečo ako vyrezávaný totem. Opäť sa potvrdil bezbrehý rozdiel medzi civilizáciou Arkonidanov a ľudí.
Thank you.
Som bielý, mám dve veže dámu, super, dve veže dámu. Nevisí mi žiadna figura, superový tiež nie. Som aktívnejší, takže mohol by som ísť na mat. A pravdepodobne bude treba niečo obetovať alebo vytvoriť matovú hrozbu. Matová hrozba sa dá vytvoriť ťahom dáma na H6, hrozí mat na H7. Pokryť by to mohol vežou, alebo obetovať vežu, potom pokračovať šachmi. Skúsim tu obeť. Veža na H7. A teraz akým šachom pokračovať? Dáma na H6. To by bol ústup na G8. Potom by som postúpil pešiakom dopredu. Rozbil by mat na H7. Alebo zapojiť do hry vežu. Skúsime to s tým. Alebo dať šach pešiakom. To je ešte možnosť. Keď dám šach vežou, veža na H1. Jediný možný ústup je na G7. Veža na H1, šach. To nebol dobrý ťah. Mal som zahrať dáma na H6. Ústup do rohu. Teraz šach spola G6. Král na H8 a veža na H1 mat.